Musím ísť sem hore. Jop, tu. Kamo, to mi príde jak sau, že hra loží do prčíš, to všetko kvôli mne. Takže zdravím západne, moje nomenko a dneska to bude GTA 5 online. Áno, rozhodol som sa, že vlastne urobím takúto sériu, kde vlastne budem hrať GTA 5 online, lebo ako GTA 5 online na mojom kanále nemalo moc úspech, ale ako mňa proste GTAčko baví a rozhodol som sa, že proste urobím takúto sériu. Ako vidíte, som na ranku 32, proste koniec 32 a mám tu, hej, není to síce najlepšie, ale ako mám tu toto Obey Omnis, to mám niekedy tak na rejsi používam a jo, toto mám ešte Cockpit a toto mám tuto vlastne neprestrelné auto, hej, mám si v pláne vlastne kúpiť kurum, ale akurát, že nemám peniaze. Ale toto auto je celkom ako upgradenuté, aspoň na kolesa. No a v dnešnom videu by som teda chcel aspoň dať rank 34, čo vôbec nedám. Neviem, koľko budem natáčať, ale chcem natáčať proste tak 10 minút, aby toto video nemalo 2 hodiny. Takže my rovno dáme OG Pele. Really? Dobre. Ale my dnešno dáme že Quick Join a dáme tomu, hej, random. Alone. Nemám tu žiadnych kamarátov. Takže, looking for job, už mi to hľada nejakú tú jobku. Ja chcem BMX-ko. Ja si idem kúpiť BMX-ko, pretože ja som taký ten, ktorý rád jazdí na bicykli. Hej. Počkaj, kde sa kupujú? No, tak asi si už nekúpim. Mal som tu copyright, takže som musel vypnúť hudbu, hej. Tuto hru som ako poviem vám nehral, takže ani neviem čo tu mám robiť. Neviem ani od koho tá hra je, takže jop. Uvidíme. Sme tady, sme tu celkom dosť. Hej, nemám tu svoje auto. Môžem si požičať nejaké auto, počkaj, nemám tu svoje auta. Haló, ja chcem svoje auto. Nemám svoje auta. To si robíš doma srandu. OK, tak asi si požičiame tamto auto, ktoré tam rovno už bolo pripravené. Asi si ho nikto nevšimol. Ja budem taký chytrý, že si ho zoberiem. Hej, hola, hej. Bam. Berem. No, určite tam nebudem ako prvý, ale... No. Neviem, prečo teraz mi to tak najmenej, ako... Mám tu najviac FPS, hej. Ako, neviem ako vy, ale ja mám... GTAčku tak 90 alebo 50 FPS, ako pre mňa to je zázrak, pretože mne GTAčko niekedy v minulosti nechcelo dať ani 30, takže je to pre mňa celkom zázrak. Vám to dá síce aj na 100 možno, ja neviem aký vy máte počítač, ale asi tiež vám to dá tak, jak mne. No, ale... Jo, poďme. Musíme tam dojsť. OK. Mám 2 životy. No, tak to bude easy, to nedostaneme veľa životov, nedostaneme veľa peňazí, ani RPčok. Ako vidíte, ja som stunter, kamo, neho, halo, dobre. Už som sa zlákol, že nemáme, no, ja ide na motor, jak to mám vysvetliť. Všetci už sú tam, mňa musia čakať na takého toho oného, pomalého, počkaj, čo? Prečo sa mi to tam nechcelo vyznačiť? Haló? Dobre. Si to musím vyznačiť sám. Vidíte, aké GTAčko. Povedal si, že ne, bracho, odzna, dáme buď preč tento, aby to mal ťažšie. Ale ne, bracho, mám tu waypointy. Dobre. Waypointy mi to pomohlo, hej. Lebo ako v GTA San Andreasku vôbec ste nemali sa mi teda waypointy. Tam ste nemali, ako mohli ste si tam dať waypoint, že kam chcete ísť, ale vám to neukazovalo tú cestu. Iba pri misii sa mi zdá, no pri misii to tiež moc neukazovalo. Bracho, my ideme tú misiu s Franklinom, nie? To je tá misia, jak sa volala? Ale to bolo, hej, to bol story mod. Poďte, sa vás zabijem, ja tu nič nevidím. Okej, poďme, kde ste? Ja tu nič nevidím. Musím sa schovať? Ja neviem, čo som ja.
Ja neviem, kde som ja, čo to je, tak to má. Poďte, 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 poďte. Poďme, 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 poďme. No tu už niečo. No tu, tu nič neviem. Ok, poďme, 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 poďme. Musíme ísť. Čarus! Lift area? Tak na čo sme sem došli? Tam hore nie je typek. Ok, nie je tam typek, pretože starý modul tam bol typek. Ak dobre viem, tak máme ísť sem. Reblíkom. Hej, ak si, ako, jak si ja dobre pamätám, tak máme ísť sem reblíkom. Takto. Hej. Takto. Takto. A bam, von, čau. Lift area, bam, čau. A teraz stačí? To iba opustiť, čauko. Ešte idem o to preč. Čo najviac. Lift area. Už som white for team. Ja musím na nich čakať. Kde sú oni? No, tak dúfam, že to dajú. Poďte, poďte, poďte. Ja tu vás nebudem čakať hodinu. Oh, to som nečakal, že sa tam nejaký ten typkov vráti preč. Cipni. Oh, do prčic. Nemám moc hápkov. Hápkov? Či hápek. Ja som debil. No hápkov, ja neviem. Ja som. Lift area. Však som to líval. No konečne. Mission Pest, no ukáž to. 15 tisíc, celkom dobré. 15 GP. Jo, mám level 33. Jo, teším sa. Konečne. OK, dáme tomu like, pretože proste prečo ne? Hej. Dáme, čo dáme? Čo dáme, čo dáme, čo dáme? Dáme random. Ja neviem, čo mám dať. Dáme random. Lebo dáme toto. No dajme toto teda. Keď to všetci tak hlasujú, tak dáme toto teda. Klasicky tu bol copyright, takže som musel odstrániť hudbu, hej. Zase tu budeme čakať. Ukáž, vidíte, aký mám oblečok. Ja som druhý, ktorý tu má najvyšší ako rang. Ja tu nemám najvyšší rang, ale som druhý, hej. A som aj druhý, ktorý má najmenší rang. Tak to je celkom good. To je tak 50 na 50. Bracho, nehovor mi, že to je tá istá, že to je tá istá misia. OK, tak... dobre. Len počkajte, ja tu iba niečo nastavím, lebo tá hudba... a strašne mi rušuje. Ja chcem, aby ste vy mali svoju hudbu. A nie túto, že... No, tá ma aj vyrušuje celkom. Neviem ako vás, ale to vyrušuje. OK. Policajná stanica. Tak to nie je tá istá potom misia. To je good. Ja neviem teraz, či to je ako misia od Martina Madráza, alebo od toho Geralda. Počkej, to je hard. Aspoň dostaneme veľa RPčok a peniaz. A ja idem zlým smerom. Tak to je pohodka. To si vôbec nevšimol. Všetci už sú dávno tam. No, nie sú tam ešte. Okej. Okay. Dáme stantík, dáme stantík. To ja musím ukradnúť iné auto. Musím ukradnúť iné auto. To nebude problém. Daj sem to gangsta auto. Dávaj sem. Daj brachu, mám zlaté tričko, ne? Tak zase mi to nechcelo vyznačiť, hej? To si musím všetko vyznačovať sám. Parádič. Kvôli debilnému autu, ty vole, po mne ide... policajti po mne idú. Tak to je parádička. Kvôli debilnému autu. To si nemôžeme požičať auto. Ste takí, že nechcete že ani svojej vlastnej matke by ste nechceli požičať auto. Lakomi súpne. Wait for team. Bracho, ja som tu nič nerobil, celú misiu. A proste ja dostanem RPčka, chápeš? A ja som tu nič nerobil. Ja som tu celú dobu išiel za nimi. Celú dobu som tu cestoval a proste nemusím nič robiť. Tak to je bomba. Ako, nič som v tejto misii neurobil, ale tak aspoň mám free. Parádička. Toto sa mi ľúbi. Ale každopádne fuj, po mne idú policajti, takže to musíme vyriešiť. Asi idú policajti, neviem, či kvôli tomu autu, že na mňa, že on prežil a zavolal na mňa policajtov. Alebo kvôli aj ním, že vedeli tí policajti, že som s nimi. Neviem, ako teraz. Môžete to napísať do komentárov. Ja neviem proste. Ale môžete napísať do komentárov.
Lebo keď som ukradol auto, no tak hneď po mne neišli, takže. Adios! Old friend, now time for you to disappear. OK, takže lose the cops. OK, musíme sa vyhýbať policajtom. Musíme sa mi skryť. Normálne, že mission impossible. OK, pánem tu dole a tam sa im schovám. Jo, už ma hľadajú, takže ma nevedia, ale hľadajú ma, takže to je malo byť easy. Ak dobre viem, tak tu bola tá misia, ten heist, nie? V story modu. Hej, to je ono, to je ono. Jobjobob, to je ono. Nejako to tu vyzerá úplne inak, než v story modu. Čo ste s ním urobili v tom online? Haló? Tak toto vypadá úplne inak. No. To musím ešte čekať na môj tým, kým utečie policajtom. Sakra. Robím si tu pár driftíkov. No, to nebol moc dobrý drift. Neviem ani, kde som. Už viem, kde som. Ja si tu zatiaľ takto budem jazdiť, ako ten najväčší frajer, ktorý nič nemusel robiť, iba čakať, kým to oni urobia. Parádička. Jo, vyhrali sme. Bracho, tomu ver. Tomu ver. 16 tisíc, tomu ver. No, za chvíľku budem mať 34 level, je to tak? No, dáme tomu live, pretože som nič nemusel robiť. Parádička, oni sú určite úplne na no keď dali like, no tak moc nie sú na svety. Poďme dispatch dvojku, poďme dispatch dvojku. Ale tentokrát si to nebudeme farmiť, jo nie, XPčka a peniaze. Tentokrát už naozaj musíme niečo urobiť, pretože aj tak toho moc nebudem mať, keď tam len tak budem robiť. Hej, len tak tam proste budem jazdiť s autíčkom. Dáme túto poslednú misiu a bude koniec videa. Hej, dnešnom videjku proste to bolo také, že dispatch mini hry GTAčku, hej. No, ale sme tu. Ja zase ukradnem auto od toho Martina Madraza, pretože ja som chudák, ktorý tu nemá vlastné auto. Takže, počkaj, nie, ja tam mám vlastné auto. Kúkaj, to je moje auto. Wow. OK. Ideme teda tam. Oni, jak to, že oni majú ísť opačným smerom a ja opačným tiež smerom? To mi nejako nevychádza. A to mi nevychádza. Možno, že ja mám inú úlohu ako oni. Že ja mám trošku lepšiu úlohu než oni. Alebo ne, kam máme tú istú možno. Ale to je jedno proste. Cesta mi zase bude trvať 10 hodín. Poďme. No, bohužiaľ som to narazil, pretože nie som najlepší rydič, hej. Ty vole, ja môžem robiť taxikára Tommyho Angela z Mafii. Keby ste chceli nejaký gameplay z Mafii Definitive Edition, dajte vedieť dole do komentárov. Ľudia, až na druhý rok budeme, vlastne 2023, budeme oslavovať 10 rokov GTAčka, to je proste wow. Budeme oslavovať 10 rokov GTAčka, takže to je parádička. Urobíme speciálne videjko pre GTA 5. Som asi prvý, ktorý to tu hovorí, nie? Ale tak v Československu som to ešte nikoho nevidel hovoriť, že proste 2023 budeme oslavovať 10 rokov GTAčka. To som ešte nepočul proste od nikoho. Meriwether Office. Kúkaj, kde je DJ Zonin Big Smokeom? Však ja viem už, kde to je. Tam si ani nemusím dávať waypoint. To som tu ja taký pomalý. Alebo to všetci taký pomalý. Ja som strašne pomalý. Pozerajte sa. Serus! Power system hovno. Serus, jak sa máš? Počkaj, sem mám ísť. Jo, som ešte nebol. To ani neviem, ako vypadá. No, zaujímavé veci tu ani nie sú, no. Poďte, to bude easy. Kam išli? Jak sa dostali hore? Však oni tu ešte len lezú. Kam sa, jak sa tam máme? Ty vole, to je ale inteligentos. Také IQ nemá nikto ako tento túlna týpek. Do pi... To som nečakal. Kamu? Ja som sa tu spavnul. Heurenka. OK, tak na druhú stranu bolo celkom dobré. Hej, tuto... Počkaj. Kde... Kam mám ísť? Počkaj. Tu hore?
Nula životov, to není dobre, to není dobre. Musím povedať, že to není dobre. Musím ísť sem hore. Jop, tu. Kamo to mi príde, jak sau, že hral živ... Do prčíš, to všetko kvôli mne. Nie. Ach, okej. Okay. Takže ľudia, sme späť tuto v, na serveri. A ja si myslím, že by to pre tento diel mohlo aj stačiť. Tak som sa to video páčilo, dajte like, odber a zvonček. A my sa uvidíme u ďalšieho videa. Takže zatiaľ čau.